Takže dneska vám predstavím song od hudobnej skupiny The Doors, americkej kontrakultúrnej kapely, ktorá sa v tej dobe postavila proti, nazvime to, americkému establishmentu. Keď songom, ktorý si za chvíľu pustíme a ja do neho niečo zahrám, upozornila na problém vietnamskej vojny a ľudí, ktorí odchádzali na smrť. Pojednáva o vojakovi, ktorý sa lúči s dievčinou, ktorej hovorí miluj ma pre dnes, miluj ma pre zajtrajšok, pretože sa už možno nikdy neuvidíme. Kapela, ktorá nie je len hudbou. Doors je kapela, ktorá je taktiež protestom. Protestom proti establishmentu, ktorý spôsobil utrpenie mladých ľudí, ktorí zomreli vo Vietname. Málo kto si to dnešnej generácie uvedomuje, možno práve tento kontrakultúrny fenomén u Doorsov by som chcel tak týmto spôsobom zdôrazniť. Veľa ľudí mi vyčíta, že som sa dostal od hudby k politike, ale myslím, že hudba a politika sú veľmi prepojené nádoby a práve tento kontext k tomu dokonale sedí. Tak. Allow me to time, spiatelia.